Pondelok sa uskutoční pravidelné stretnutie starostky Starého Mesta Táne Rosovej s občanmi. Začína sa o 4. hodine popoludní v staromestskej sieni, ktorá sa nachádza v priestoroch miestneho úradu na Vajanského nábreží číslo 3. Aj tento týždeň pokračuje mestská časť Staré Mesto s veľkým jarným upratovaním. Kontajnery budú v útorok a v stredu umiestnené na týchto uliciach. Židovská Mikulášska, Svetlá Tichá, Gajová 15-17 a Záhrebská Tabaková. Staromestským seniorom, ktorí v uplynulých týždňoch oslavili svoje jubileum, zablahoželá v stredu starostka Starého Mesta Táňa Rosová v Zíčiho paláci. Podujatie sa začína o 2:30 popoludní. Kultúrny program pripravia bratia Kuštárovci. Ďalšia z cyklu prehliadok v rámci projektu Poznaj Staré Mesto sa uskutoční v stredu o 4. hodine popoludní. Stretneme sa na Hlbokej ulici pri budove bývalej nemocnice. Sprevádzať ňou bude profesor Štefan Šlachta. V stredu sa uskutoční aj posedenie pri káve so starostkou, kde sa v uvoľnenej atmosfére môžeme porozprávať o témach Starého Mesta. Od 5. hodiny popoludní vás čakáme v podniku Pizza Grill Búdková na Búdkovej 4/A. 20 rokov Slovenska, 10 režisérov, 1 film. Aj týmito slovami možno opísať snímku Slovensko 2.0. Vidieť ju môžete vo štvrtok večer o 7. hodine v Dobrom kine, kine Film Europe v Pistoriho paláci na Štefánikovej ulici. Všetci športovci budú mať v nedeľu 13. apríla svoj sviatok. O 10. hodine štartuje 67. ročník Národného behu Devín Bratislava. Takmer 12-kilometrová trasa sa začína pod Devínským hradom. Cieľ je v Starom Meste na Rázusovom nábreží. Všetkým športovcom a bežcom želáme veľa šťastia. V nedeľu sa uskutoční aj ďalšia vychádzka v rámci projektu Poznaj Staré Mesto. O Bratislave v 19. a 20. storočí sa dozviete vďaka sprievodkyni Helene Navrátilovej. Začíname o 2. hodine popoludní na hlavnom námestí.